Hore noska. Kedysi dávno pri zelenom háji stál malý drevený domček a v tom domčeku bývala chudobná vdovica s jedným jediným chlapčekom. Jej nebohý muž býval horárom a kým ten žil, nevedeli, čo je to psota. Ale po jeho smrti sa to zmenilo. Biedili. Chudera mati chodievala do hája, to na jahody a maliny, to na hríby a lieskovce. A dobrí ľudia jej za to dávali raz kus trovičky, inokedy kus múčičky, omasty a mliečka. Kým ona takto hore dolu chodila, chlapček sa sám pekne hrával v izbe alebo vyšiel na dvor a tam sa bavkal. Raz tiež ostal takto sám. Matka mu prikázala, kým sa domov vráti, nalámať na oheň suchého raždia, čo ležalo nahromade na dvore. Ako začal haluzinu lámať, vyklzol sa spod neho jeden veľký had. Rýchlo sa plazil k jednej rozpuknutej skale a skryl sa v nej. Chlapcovi sa had veľmi zapáčil a zachcelo sa mu pohýrať sa s ním. No šiel a sadol si pred tú skalu, že sa mu had azda ukáže. Ale veru milý had nechcel vykuknúť. Od tých čias každý boží deň chodieval k tej skale a predieru kladol zo svojho jedla, aby to hada vyvábil. V jedno ráno mu nechala mať za tanier sladkého mlieka. On, chytrý, tanier odniesol predieru a zastal si obďaleč. Hadovi mlieko zavonialo. Vyliezol von a pomaly sa dotiahol k tanieru. Keď chlapec hada zazrel, od radosti dobre z kože nevyskočil a díval na neho, kým všetko mlieko nevypil. Keď bol tanier prázdny, had sa skrútol a šuchol zas do diery. Chlapec ale bol rád, že našiel spôsob, ako hada vyvábiť. A kedykoľvek mu matka nechala mlieko, zaraz s ním bežal k diere a sám radšej ostal o hlade. Keď sa takto častejšie vydali, had celkom skrotol a napokon už chlapcovi aj z ruky jedával. Toto ich kamarátstvo trvalo dlhé roky. Za ten čas chlapec vyrástol nadriečného šuhaja, ale neborák had veľmi ostarel a blížila sa mu posledná hodinka. V jedno ráno sa už ledva vyťahol z diery a smutným hlasom sa chlapcovi prihovoril. Janko, Janko, rád by som s tebou ešte aj ďalej tu žil, ale darmo, už mi je koniec. Ale aby si mal odo mňa pamiatku, chcem sa ti napokon za tvoju lásku odslúžiť. Tu máš tento klobúčik, túto píšťalku a túto sekerku. Keď si ten klobúčik položíš na hlavu, budeš mať strieborné vlasy. Keď na píšťalke zapískaš, bude každý musieť tancovať, kým neprestaneš pískať. A keď sekerke zavoláš, sekerka, rúbaj, bude rúbať, kým jej nepovieš dosť. Ako to had povedal, bolo po ňom. Jankovi bolo do plaču za starým kamarátom, ale keď videl, že muž nepomôže, odniesol ho do jeho diery a tam ho založil skalami. Nebol to však jeho jediný smútok. Onedlho mu zomrela aj dobrá mamka a on ostal sám ako palec. Už ho zhola nič netešilo. Tak si zobral tie tri veci, čo mu starý had poručil a pustil sa do sveta hľadať si dáku službu. Chodil dlho sem i tam a prešiel nejednú dedinu, nejedno mesto, ale nikde nič nenašiel. Naveľa sa dostal na jeden briežok a tam sa mu zďaleka zablišťali strieborné makovice veličizného zámku. Zaradoval sa a zlboko si vzdychol. A zda sa mi podarí nájsť tam toľko hľadaný pokoj. Ale bol to nešťastný zámok, ktorom už veľa ľudí pohynulo. Kto sa tam raz dostal, viac sa odtiaľ živý nevrátil. Pravda, Janko to nevedel a pustil sa veselo dolu briežkom rovno ku samému zámku. Hneď pri bráne sa dal ohlásiť u pána kráľa a ponúkol sa do služby. Kráľ ho veľmi rád videl a povedal mu. Dobre, syn môj, dobre. U mňa sa ti nájde služba. Môžeš pásť moje ovce. Ale popredku ti musím povedať, že to nie je ľahká vec. Ak nie si šuhaj smelý a mala by sa ti nejaká stratiť, radšej sa na to ani nedávaj. Prečo by sa mi mala stratiť? Ohlásil sa Janko. Ja ich budem vedieť ustrážiť. Dobre,
Kráľ mu na to. Keď si trúfaš, môžeš ich vyhnať trebársneď ráno. Na každej visí strieborný zvonček a oni ťa sami povedú na lúku, kde sa majú pásť. Ty len za nimi všade choď a keď ich statočne ochrániš, za službu ti dobre zaplatím. Janko bol rád, že má istú robotu. Hneď mu ukázali, kde bude bývať, ba dali mu aj dobrú večeru. Najedol sa a skoro si ľahol spať, lebo z dlhej cesty bol veľmi unavený a potreboval si odýchnuť. Ale len čo zdriemol, zobudil ho strašný sen. Potom už celú noc nemal pokoja, lebo sa zo sna jednostaj strhával. Ešte sa len počalo brieždiť, už bol na nohách. Dal si na hlavu klobúčik a vyšiel von, že sa povzrá dookola. V zámku ešte všetci spali, iba pánova dcera bola už hore a vyzerala práve von oblokom. Janko jej padol do oka, čo aj bol švárny, ako kalina, a strieborné vlasy sa mu len tak jagali. Ani vlastným očiam nechcela veriť a pozerala na riečného šuhaja, kým nezašiel na druhú stranu. Vtedy ju už až žiaľ prenikol a zlboka si vzdychla. Ach, škoda ťa, šuhaja, preškoda. Aj ty si sa sem musel dostať, aby si na večné veky zahynul. Odvrátila sa od obloka a bielou šatvočkou si utrela slzy. Janko sa vrátil dnu. Klobúčik skryl do kapsičky a obliekol sa do pastierských šiat. O chvíľu vypustil ovce so striebornými zvoncami a pomaly sa poberal za nimi, ako mu rozkázal kráľ. Ledva s nimi prešiel pár sto krokov, už zďaleka videl širokú, rozľahlú rovinu, ktorá vyzerala, ako by ju namedeno zafarbil. A ju nazývali Medené pole. Ovce sa obrátili v tú stranu a keď prišli na Medené pole, začali sa pásť. Janko sa opral o svoju sekerku a díval sa, ako si chutne šklpkajú medenú trávu. Len tu zrazu zadul vietor a fúkal čím ďalej, tým viac. Ovce sa zbíjajú do hrby, krútia a bľačia a v poli sa všetko hýbe od vetra. Janko nevedel, čo to má znamenať. Už sa ledva držal na nohách. V tom zbadal, že sa od východu valí veľký čierny oblak. No, to bude za príval, pomyslel si. Kam sa tu, ja hriešny človek, skriem? Ale nebol vám to ani oblak, ani príval. Len zrazu, kde sa vzal, tam sa vzal, zatrepotal nad ním šarkan so šiestimi hlavami a strašne zreval. Kto ti dovolil na toto pastvisko hnať ovce? Nevieš, že som ja pánom tohto poľa? Kto sa mi opováži robiť škodu, ten to musí skapať. A už natrčal pazúry, že ho ide roztrhať. No len no! Ohlásil sa Janko. Len sa tak nenáhli. Dovoľ, aby som ti na tejto píšťalke aspoň raz zapískal. To môžeš. Zadudral šarkan a Janko začal preberať na píšťalke. Ako prvý raz zapískal, šarkan sa strhol a začal sa pomaličky z boka na bok kývať. A čím ďalej Janko pískal, tým väčšmi sa šarkan musel natriasať. To sa mu veru vôbec nepáčilo, ale čo mohol robiť, keď v ňom žilky ihrali? A Janko už čoraz väčšou chuťou len pískal a pískal. Keď už bol šarkan celkom utrmácaný, že len tak jachtal, zavolal na Janka. Dosť už, dosť, veď vidíš, že sa ledva prevaľujem. Už ti nič neurobím, len ma nauč pískať na tej píšťalke. No, veď to je nič. Janko mu na to. Ale tvoje pazúry na to nie sú súce, iba ak ich dáko natenšie spravíme. Rob s nimi, čo chceš, len ma nauč prepletať. Privolil šarkan. Dobre, nedaleko stál jeden peň. Janko don zatiaľ svoju sekeru a poriadne ho načtiepil. No, vopchaj si sem tie svoje kyptavé pazúry. Keď to šarkan urobil, Janko rýchlo vytrhol sekerku a pazúry ostali v klepci. Ej, kýho čerta to so mnou vystrájaš? Skríkol nahnevaný šarkan. Janko mu na to. Len troška pozovej, hneď to bude. Len mi najprv povedz, čo mi dáš, keď ťa naučím pískať.
Uch, čert zobral pískanie. Metal sa Šarkan. Len moje laby osloboď. A Janko mu zase. To nejde tak ľahko. Ešte si trochu musíš povískať. Šarkan už nemohol vydržať od bolesti. Púst mu! Prosíkal. Dám ti za to jedno medené jablčko a jeden prútik. Keď ním šľahneš po jablčku, hneď sa premení na medený zámok. A tam nájdeš, čo len budeš chcieť. A kde máš to jablčko? Spýtal sa Janko. Leží hem tam, v kríku, aj s prútikom. Šúhaj tam odbehol a hniči bol prútikom po jablčku. V tej chvíli pred ním stál utešený medený zámok. Vošiel do brány a okolo neho všetka čeľaď. Čo rozkážete, mladý pán? On im nič nerozkázal, len sa pobral rovno hore schodmi, poprechádzal cez všetky izby, popozeral, kde je aká drahá vec, ale nechal všetko na mieste. Zobral si jedno pero, čo bolo v medenom pohári na stole. Potom vyšiel von, šibol na zámok prútikom a ten sa zasa premenil na jablčko. No, to je dobre, povedal Šarkanovi. Ale ty mi musíš dať ešte viac. Sekerka moja, rúbaj! A sekerka hneď začala rúbať a do radu stínala dračie hlavy. Keď už mierila na tú poslednú, Šarkan zvolal. Dám ti celé toto pole, len mi nechaj aspoň túto jednu hlavu. Ale Janko ani tej jednej neveril, teda sekerke neprikázal, aby prestala ťať. Keď bolo po Šarkanovi, obrátil sa k svojim ovciam. Tie sa už teraz spokojne pásli a okolo večera sami sa obrátili domov. Šúhaj si pripel pero z medeného zámku za klobúčik, v tom sa od veľkého blesku zasmial celý kraj. Taký podperený veselo stúpal domov. Keď už boli nedaleko zámku, klobúčik aj pero skryl. V zámku nevedeli pochopiť, prečo sa ovce tak dlho nevracajú. Veď predtým ešte nebol ani obed, už pribehli domov. Keď sa Janko s ovcami ukázal, vyvalili oči, ako sa mohlo stať, že tam nezahynul. Ale kráľ bol veľmi rád, že k svojim ovciam dostal takého chlapa, pri ktorom sa mu ani jedna nestratila. Keď už ovce pozatvárali, pribehla k Jankovi princezná a takto ho oslovila. Hej, pastier, kde máš to pero, čo sa od neho všetko tak ligotalo? Daj mi ho, daj! A dovtedy neprestala dránkať, kým jej to pero nedal. Tá mu bola veľmi rada. Janko sa schuťou navečeral a šiel si odpočinúť. Ale horký, že odpočinok, vôbec nemohol usnúť, lebo stále mal pred očami toho strašného Šarkana. Ešte len svitalo, už vyskočil na nohy. Nasadil si klobúčik na hlavu a vyšiel von. Panička aj teraz zazrela striebrovlasého Šuhaja a tešilo ju, že sa mu nič nestalo. Ale keď si pomyslela, že ešte všetko nepreskákal, bolo jej ho ľúto. Janko sa vrátil dnu a po chvíli vypustil ovce. Teraz už za nimi pyšne vykračoval, lebo už poznal moc svojej píšťalky a sekerky. Ale predsa ho trocha omínalo, čo sa bude diať dnes. V tom zodvihol oči a dobre, že hneď neoslepol. Toľký blesk ho zarazil. To sa blišťalo strieborné pole, na ktorom sa ovce mali pásť dnes. Ledvaže začali striebornú trávu šklbať, zadul vietor a všetko z koreňa vyvracal. Ovce nebožiatka bľačali a zbíjali sa do hrlby. Na nebi sa dvihla ťažká mrákava. V strašnom huku prihmel 9-hlavý Šarkan a z celého hrdla zreval. Kýčerťo som dovliekol, že mi nedáš pokoja a robíš škodu na mojom poli. Aby si vedel, stáť o to sa živý nedostaneš. A už natrčal pazúry, že ho na márne kusy rozdriepe. Ej, nie že tak strmo, nie. A zda sa daj ako pokonáme. Ozval sa Janko a gustam si priložil píšťalku. Len raz zapiskol. Šarkan sa hneď začal nadrdať a čím ďalej pískal, tým väčšmi sa metal a podskakoval, až ho už celkom opustili sily. Voľky, nevoľky začal prosiť. Prostoň, chlapče, prostoň,
Nič ti neurobím, len ma nauč na tej píšťalke pískať. Dal si aj tento pazúri zakvačiť a potom, aby sa oslobodil, Jankovi ponúkol strieborné jablčko s prútikom. Janko hneď dobehol poň, šibol po jablčku prútikom a v tom okamihu stál pred ním krásny, strieborný zámok. Aj v ňom si všetko poobzeral, ale nezobral nič, iba zase jedno pero, čo stálo v striebornom pohári na stole. Zámok premenil na jablčko a jablčko skryl. Potom povedal Šarkanovi. No, to je dobre. Ty mi ale musíš dať ešte viac. A ty, sekerka moja, rúbaj. Sekerka začala hneď ťať a rúbať a už zoťala 6 hlav. Šarkan prosíkal, aby mu Janko aspoň tie 3 hlavy nechal, že mu dá celé strieborné pole. Ale Janko volal. Len rúbaj, sekerka moja. Šarkanovi odfrkli aj 3 posledné hlavy. Ovce sa už teraz spokojne pásli a okolo večera sami sa obrátili domov. Šuhaj si pripel pero za klobúčik, hneď sa celý kraj od blesku zajagal a veselo si vykračoval domov. Keď sa blížil k zámku, pero aj klobúčik zase skryl. Kráľa tešilo, že sa mu i teraz všetky ovce zdravé vrátili a Janka veľmi chválil. Ale princezná sa zase k nemu prikradla a pýtala si pero, čo sa celá dolina od neho tak jagala. Šuhaj by darmo tajil, nože jeho napokon dal. Ej, či mu bola rada. Po večeri si Janko ľahol spať, ale ani teraz nemal pokoja, lebo celú noc bol v bitke s tými šarkami. Nevedel sa dočkať rána. Pred východom slnka si nasadil klobúčik na hlavu a vyšiel na dvor. Princezná ho i teraz zazrela, ale naskutku sa odvrátila, lebo ju pochytil veľký strach, že ten švárny šuhaj tam pri treťom raze akiste zajnie. Ak sa vám nahrávka páčila, budem rada, ak dáte palec nahor a pridáte sa k mojim odberateľom.